Po tomto našom rozhovore minule som sa už konečne odhodlala kupovať letenky na rôzne miesta, ktoré som vždy chcela navštíviť. Tie avatárske moje hory, v ktorých som akože strávila dosť často. A potom som tam brávala aj klientov. Niekedy, keď som nemala kondičku dobrú, tam boli také asi wow momenty. Tancovanie a vystupovanie v tejto nadmorskej výške nebola vôbec sranda. Pomer cena výkon nebola veľmi dobrá. No Copacabana samozrejme stojí za to. Je to jedno z najlepších miest, kde sa ubytovať v Rio de Janeiro, najbezpečnejšia. Copacabana je vynikajúca. Má silné prúdy. Brazílčania dosť často neplávajú. Ilha Bela, na ktorú mám výhľad túto z pláže. Budem robiť produkty pre chcú cestovať s deťmi a ukázať im Južnú Ameriku, tak sú veľmi vítaní. Vás zoberie aj do brazílskeho safari, aj na najkrajšie vodopády. Zažijete aj Rio, aj São Paulo. São Paulská zoo je nádherná. Sa tam aj deti nenútili. Ja mám tiež záľusk spoznať toto mesto oveľa viacej, že hlavné mesto by malo byť vlastne dostupné všetkým Brazílčanom. Známeho mesta Parachi, stáva sa z neho nádherná destinácia, sa nachádza Saco de Malanguá. Sú také miesta v Amazónii, ktoré sú akože zaujímavé, že napríklad taký Belém, plavica po Amazonke, Karibík v Amazónii. Ak hľadáte autentickosť, treba ísť hlbšie. Cestujte a spoznávajte nové kultúry. A cestujte do Brazílie, samozrejme.